Dann ist alles okay. Schlafen Sie nicht, Slowakisch. Nur Slowakisch, überall. Fantastisch. Slowakisch, fantastisch. Schöne Vibe everywhere. Už stačí. Je tu so svojou Freundin a to takže. Sehr schön auch. Also, poďme ďalej, priatelia. Akože... Nič. Chcela som povedať, že akúkoľvek ženu naozaj ty zaostríš a či má pri sebe mocnejšieho muža, o to je pre teba atraktívnejšia. Áno, tak ona cíti, že moja moc nič len necíti, dobre. rastie. Neprekladajte. Na čo zbytočne teraz? Základ je neprekladať. Ale my sme teraz trošku... Pozri sa, jak sa pozerá na mňa Rakúšan. Kein Zufall. Nein. Nie je to náhoda, že teraz vás spomíname, das ist kein Zufall, dass wir jetzt über Sie ein bisschen sprechen, pretože v ďalšej kategórii vás spomenú tiež. A to je veľmi milé, že máte taký zmysel pre humor, že vás tak spomínať môžu. Ideme do kategórie, dúfam, že to hovorí správne. Áno, ideme do kategórie herec. A nech sa páči, takto sa vám predstavia vaše najobľúbenejšie mužské herecké tváre. Tlieskame týmto akože veľmi dobrý jodel. To bol... Jodel macht Spaß. Myslím, že najviac si to užíval Janko Koleník. Bol spokojný so sebou, takže v kategórii Schauspieler máme už známych, nominovaných, ale potrebujeme niekoho, kto nám tú cenu... Daniel Herriman. Danko, blahoželám. Ďakujem vám pekne. Aby si mal toľko príležitostí, čo aj ja. Ďakujem. My by sme sa najprv poďakovali pani Márii Kráľovičovej. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Veľký potlesk, ja vás odprevadím. Kam s ním idete?
Čo? Do zákulisia. Naspäť, áno. Nechceli sme pani Máriu nechať čakať a stáť. A teraz už je to priestor pre, myslím si, že prvý Oto. Áno, áno. Viem si spomenúť, je to prvý. No, vážení spoluprísediaci, je to zvláštny pocit, konečne po dnešku budem môcť spať, lebo cítim tú podporu od ľudí, dennodenne cestujem z Martina do Bratislavy a naspäť. Či sú to pumpy, či sú to obchody, či sú to banky, či je to ulica, proste prvýkrát v živote zažívam to, čo ostatní kolegovia dlhodobo v tých seriáloch. Pre mňa to je vlastne prvý seriál a hneď je to čosi takéto. Parafrázoval by som dneska trošku pri tejto príležitosti môjho kolegu Robarota, ktorý dnes pred predstavením, ktoré sme hrali o sálu vedľa, povedal: vážení kolegovia, dnes večer v sále opery a baletu o 10 minút Oto, osobnosť televíznych osvetľovačov. A je to trošku tak, že vlastne človek môže roky robiť divadlo, hudbu, chodiť po kluboch, po divadlách a mám toho, myslím, za sebou trošku primerane dosť na svoj vek, ale stačí jeden dobrý seriál, to musím povedať, za čo ďakujem, za túto príležitosť, a celý svet sa trošku otočí na ruby a dnes tu stojím. Ďakujem všetkým divákom, ktorí mi poslali hlasy, ďakujem všetkým svojim kolegom, ktorých mám veľmi rád a myslím, že to je cítiť a práve preto tento seriál je tak úspešný, ako sa zdá. Ďakujem všetkým za kamerami, pred kamerami, okolo nás, všetkým obyvateľom dediny, v ktorej točíme. Som rád, že robíme v exteriéri, trošku si zašportujeme a tak ďalej. Ďakujem svojej rodine, ďakujem Kamilke. Ak ešte Tejko nespí, tak ho pozdravujem, svojho synačika. Ďakujem všetkým. Ďakujeme veľmi pekne aj my. Víťaz v kategórii herec. Dano Heriba. Blahoželáme. Gratulujeme. Je pravda, že Dano môže zažívať také nové pocity, teda nechcem sa do ňoho príliš vcičovať, sú to tvoje pocity, nechám ti ich, ale bola som si minule pozrieť v Národnom divadle Nevinu, čo je taká pomerne vážna hra, a hneď ako vyšiel na javisko, som počula od dvoch Dánov ako rapidečka. Ale potom sa skľudnili a už išli vo vážnej nálade, pretože Dano je skvelý, dramatický a vážny herec. Takže gratulujeme, tešíme sa aj z takýchto noviniek. A ako si ty povedal na generálke, dovolím si ťa citovať. Nech sa páči. Píšte si. Zvážte. Od herca je len kúsok k herečke. A potom si to ešte doplnil. A to už nebudem hovoriť, lebo to bolo veľmi hlúpe. Ale asi vám to všetkým došlo, pretože máte... Stačí niečo ufiknúť. Presne, máte rovnako čierne mysle. Dramaticky sa posúvame ďalej.